Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Codiri a React.js. Venujem sa tu tréningu, nižšia stredná úroveň, kapitola tlačidla a čaká ma tu level číslo 3. Mojou úlohou je vytvoriť také tlačidlo, na ktorom bude najskôr nápis stlač, aby si odoslal formulár. Potom budeme simulovať to odosielanie, pretože odosielanie trvá určitú dobu, tedy sa objaví tento nápis, odosielam, a po skončení toho odosielania sa objaví tento nápis, hotovo. Máme tu triedu odošli, ktorá rozširuje triedu reaktovského komponentu. Máme tu konštruktor, voláme konštruktor nadradenej triedy, čiže konštruktor pre React komponent. Stavom bude správa, ktorá sa bude objavovať na tom našom tlačidle. Na úvod bude, ako som už povedal, ten nápis tlač, aby si odoslal. Budeme tu mať ovládač udalosti pre udalosť kliknutia. Je to funkcia, ktorá najskôr nastaví stav, čiže tú správu na text odosielam. Budeme simulovať to odosielanie a po jednej sekunde sa má objaviť na tlačidku správa hotovo. Tu jednu sekundu mám stadialto. Čas sa udáva v milisekundách. Potrebujeme tam aj čiarku, pretože máme tu callback v tej funkcii setTimeout a druhým parametrom je práve tento časový údaj. A potom, keď na to tlačidlo klikneme, tak máme zavolať tento ovládač udalosti. Musíme tam mať šípkovú funkciu, aby sa nám nestratilo to his. No a tú funkciu, ten ovládač musíme zavolať, takže použijeme túto možnosť a nie túto, pretože tu sa tá funkcia volá. No a tu zobrazíme správu na tom tlačidku v závislosti od hodnoty tejto udalosti správa v stave. Odošlem to, neočakávam nič iné ako konfety.